Medzi juniorkami v slovenskom týme jednoznačne vyčnievala Adela Ondrejovičová. Adela, ty si získala absolútny titul v kategórii body fitness. Pridala si k tomu aj bronz. Dobre si pamätám, bronz medzi ženami. Spokojná s výsledkom, predpokladám. Áno, samozrejme. My sme mali takú debatu cez Facebook alebo cez nejaké komentáre na Islabe s tvojou mamou. Mama vravela, že keď ťa uvidíme na pódium, tak budeme prekvapení. Ja som bol prekvapený. Ty si prekvapená z výsledku, ktorý si dosiahla? Tak ja som veľmi rada, že som obhájila vlastne minuloročnú medailu z junioriek aj zo žien, takže som spokojná. Čakala si medailu aj zo žien, aj z junioriek, úprimne? Z junioriek som čakala medailu, nevedela som síce ktorú, a zo žien som si nebola istá, aká bude konkurencia, ale som milo prekvapená. Čo sa týka tvojej ďalšej športovej budúcnosti, čo máš v pláne? Čo by si chcela ešte dosiahnuť, prípadne kam by si sa chcela posunúť? Tak v pláne mám štartovať na juniorských majstrovstvách sveta. Skúsim aj ženské majstrovstvá sveta, uvidím, či sa prebojujem do ušej nominácie, a chcel by som vyskúšať Arnold Classic v Španielsku v Madride. Čo sa týka Rusiek, zrejme ich sleduješ. Koho by si chcela z Rusiek poraziť, prezraď mi? Tak určite Juliu Šakovú, na ktorú som sa chystala aj teraz, ale keďže neprišla, tak si to nechám, dúfam, na jeseň. Vieš čo, mám také informácie, že bude sa určite pripravať na Arnold Classic v Madride a zrejme nastúpi aj v Kieve, to znamená, že bolo by fajn vás vidieť spolu na pódiu. Čo urobíš preto, aby si ju porazila? Tak posnažím sa zapracovať na nohách, kde je asi môj najväčší nedostatok, a skúsim zlepšiť ešte formu. A to je asi všetko. Pýtal som sa to dievčat, opýtam sa to aj teba. Okrem asociácie, ktorá vám umožnila štartovať na majstrovstvách Európy, komu všetkomu by si chcela poďakovať? Kto ťa vlastne podporoval? Lebo vlastne ja sa stretávam s vami len na súťažiach. Nejaké súkromie neriešime, takže kto všetko ti pomohol v príprave na tieto majstrovstvá Európy v Santa Zuzane? Tak pomohol mi aj priateľ, ktorý mi pomáhal v závere prípravy. Ďalej mama, ktorá mi varila, a samozrejme sponzor, ktorý mi uhradil oblečenie a dal mi nejaké finančné prostriedky. Ak môžeš, tak prezaň meno sponzora, my to môžeme zverejniť. Je to Mario Kazda. Takže pozdravujeme sponzora a pripomeniem, pred kamerou sme mali absolútnu víťazku v kategórii body fitness junioriek s bronzou z kategórie body fitness žien, Adelu Ondrejovičovú. Ďakujem pekne za rozhovor, prajem všetko dobré. Ďakujem aj ja.